Ahojte, dnes mám pre vás pripravený letný fashion haul. Konečne po dlhej dobe, keď nakrúcam, je vonku pekne, teplo, svieti slniečko a ja som to nikdy nedomyslela, pretože keď je vonku horúco, tu je ešte teplejšie pri tých svetlách, čiže na budúce si budem dávať pozor na to, čo si prajem. Takže prebehneme to rýchlo, pretože ja sa už teraz roztápam. To vám prisahám naozaj, že končím make-up, koniec. Ale mám tu nejaké letné kúsky, ktoré som si kúpila za posledný mesiac a naozaj sa mi podarilo uloviť pekné kúsky, tak som si povedala, že vám ich musím ukázať. Ja sa posuniem trošičku potom tu alebo tu na bok a budem vám potom ukazovať aj tieto veci na postave, aby ste videli, ako vyzerajú. Však už viete, ako vyzerajú tieto holy. Začala by som postupne, ako som si asi tieto veci skupovala. A prvá vec, ktorú tu mám, sú šatôčky, ktoré nie sú až tak úplne letné, pretože som si ich kupovala tak začiatkom júla. Sice už bolo leto, ale viete, v júli bolo také dosť studené leto. A keď som tieto šatky videla, tak som si povedala, že tieto sú akurát na toto obdobie, že sú tu aj šaty, ale sú trošičku teplejšie, majú aj dlhý rukáv, ktorý sa dá síce vykasať, keď bude teplejšie, či vlastne keď bude teplejšie. A keď bude chladno, keď prídu znovu také tie hnusné búrky alebo studený vietor, tak sa dajú dať aj dole. Ale farbu ich viem vynosiť aj na jeseň, takže som si ich vzala a sú nádherné. Odkazy na všetky veci, ktoré vám budem ukazovať, vám dám dole do infoboxu, ako stále. Tieto šatky mám konkrétne z Bonprix, neviem, či ešte majú, ale keď som tam pozrela minule, ešte ich mali. Veľmi zaujímavý je tento detail tu na krku, je takýto výstrih trošičku, sú veľmi dobre nad kolená. Ja mám výšku 162 cm, čiže keď máte takúto podobnú výšku, tak vám budú tiež nad kolená. Ale mne sedia nádherne, sú trošičku hrubší materiál, ale nie veľmi hrubý, naozaj. Sú to skôr šaty vhodné na jar a jeseň, ale vynosila som aj teraz, keď boli také naozaj že studené dni. Takže tieto odporúčam skôr na jeseň a tá farba je taká jesenná, ale tak vidíte, že na postavy zrajú veľmi pekne, ja ich mám veľmi rada. Keď už sme začali so šatami, tak budem so šatami asi pokračovať a ďalšie šatky sú tie, ktoré mám momentálne práve teraz na sebe a sú to takéto, no vám ukážem tu na postave, takéto čipkované, alebo skôr, možno skôr mi to pripomína také háčkované, akoby háčkované šaty, ktoré majú túto časť priehľadnú, aj celý chrbát je priehľadný a aj táto oblasť tu je priehľadná a oni majú spodničku, čiže táto tu na časť je taká spodničková, ale tá spodnička trošilinku presvitá, čo uvidíte asi na týchto záberoch, pretože mám modré spodné prádlo. Ku týmto šatám musíte si zobrať tú podprsenku, ktorá je nalepovacia. Takže ja vám odporúčam túto, ktorú ukazujem teraz pre strihu. Táto je celkom fajn, kupovala som ju v New Yorkeri. Majú tam, myslím, že od Ačka po Cčko som videla. Dčko som asi už nevidela. To neviem. Ale vyzerá veľmi dobre. Nevidno to veľmi, mám teraz práve na sebe. A akože celkom dobre vyzerá, som spokojná. A tieto šatôčky mám konkrétne z obchodu Gate. Ja som to kupovala z ich online obchodu, takže neviem, že či to majú aj na predajni, ale zdá sa mi, že vy to viete aj objednať a vyzdvihnúť potom v predajni. Čiže tiež také pekné nadkolená, romantické, jemné, naozaj teraz na leto vhodné, super biela farba. K môjim čiernym vlasom biele šaty idú, takže ja som s nimi veľmi spokojná. To je riflová bundička, ktorú som objavila tiež na Bonprix. A ja som už strašne dávne nemala riflovú bundu. Myslím, že naposledy asi na strednej, nie, asi ešte na základnej škole. Na strednej som asi už nemala riflovú bundu. A nie, že by som nemala rada riflovinu, zbožňujem riflovinu, ale mne sa žiadna bunda nepáčila. Ale tuto, keď som videla na Bonprix, ma uchvátila, pretože táto je takáto svetlá riflovina a veľmi sa mi zapáčil tento rukáv, ktorý keď skážete dole, tak máte klasický rukáv, čiže nemusíte to mať takto, ale keď ho takto dáte hore, tak je to takáto akoby tiež hačkovaná, čipkovaná vec. Táto riflovka je trošičku taká kratšia, ale naozaj sa mi veľmi, veľmi páči. A teraz na leto úplne super, do takých chladnejších dní. Keď som už pri riflovine, mám tu ďalšie dve riflové veci a mám tu takéto nohavice rúžové, pretože mám klasické
tie modré rifle, svetlé, tmavé, mám biele, čierne, ale ružové, neviem prečo, toho roku som spovedala, že chcem aj ružové rifle a dlho som ich hľadala, dlho. A nakoniec som našla takéto pekné tiež na stránke Gate. Oni majú takéto akoby falošné zipsy tu po bokoch, tu a ešte aj tu dole, ukážem to takto, neviem, či to na predstrihu bude tak veľmi vidno tie detaily, aj tu dole. A vyzerajú veľmi pekne, veľmi dobre mi sedia a to naozaj sa čudujem, pretože som si ich objednávala tiež z ich e-shopu. Neskúšala som ich, prišli mi, ale povedala som si, že OK, vyskúšam ich doma a keď nebudú dobre, tak ich potom vrátim do predajne. Ale sadli mi ako uliate a má veľkosť XS, takže ako wow, super. A myslím, že som sa pohybovala v tých tabuľkách, ako oni majú na stránkach, takže sadlo to veľmi pekne, vyzerajú veľmi dobre. A teraz do týchto horúcich dní je svetlá farba stále lepšia ako tmavá. A ďalšiu riflovú vec, to som ani neplánovala kupovať, je takýto riflový overall, ktorý som iba náhodou našla v New York, keď som tam bola minulý týždeň, a mali ho vo výpredaj, že tu mám vysačku, pretože som ho ešte nemala raz na sebe, a stál 29,99 a mali ho za 14,99, takže som si povedala, že wow. A sadol mi ako uliaty. Je to overall s kraťaskami, tu má zips a potom tu má 2, 4, 5 gombíkov na zapínanie, takéto vrecká, zadu má tiež vrecká a sadol mi naozaj ako uliaty. Ja som sa do kabinky vzala aj XS-ko, aj S-ko, pretože teraz som trošku pribrala a nevedela som, či XS-ko bude fajn, ale dala som si to XS-ko na seba a mne to sadlo naozaj, ako by to bolo na mňa. Tak som spovedala, toto musím zobrať, je to v 50% zľave, sedí mi to, potrebujem. Nepotrebujem to, ale chcem to. Takže som si uchmatla takýto kúsok z New Yorkeru. Bola sa tam minulý týždeň, čiže ešte by to mali mať. Ja to video sa pokúsim vydať čím skôr, aby tieto veci boli ešte aktuálne, pretože je to výpredaj, tak asi tieto veci pôjdu rýchlo, ale naozaj odporúčam, pokiaľ máte radi overally. Pretože overall nemá každý rád, pretože s týmto ísť na vecko je trošku nepraktické, ale ja overally mám rada, pretože je to niečo ako šaty, že je to krátke, fajne na leto, ale pritom to nemá sukňu. Ja neviem, prečo nemám veľmi rada sukne. A nosím iba tak občasne. No a potom tu mám ešte dva ďalšie overally, aby ich nebolo málo toho roku. A tento overallik je z Bonprixu. Tam som teraz z toho roku na Bonprixu nakúpila veľa vecičiek. A je to takýto v kaki, alebo v takej tmavo-olivovej farbe, neviem, ako to vidíte vy. Takýto jednoduchý, má takýto výstrih predu, aj vzadu. A k tomuto overalliku je veľmi pekný takýto zlatý opasok, to príde spolu s týmto. A on je veľmi zaujímavý, to nie je to guma, je to niečo ako taký kov. Pripomína to takú spružinku, ale vyzerá to veľmi pekne, elegantne, uvidíte tu na postave. On nie je tak veľmi, že by nejak urobil pekne tú postavu. On je taký veľmi voľný, taký padavý a naozaj veľmi príjemný. Ja som to raz nosila celý čas. Ono ináč ospravedlňujem sa, ale ja som ho mala včera na sebe a tu som to sa odžabala. Vidíte, taká šprna tu je, čiže ja ho dnes hodím do prania, ale som spomenula, že ešte musím nakrútiť hol a nevyschol by, keby som ho teraz ráno dala do pračky. Čiže ukážem vám ho aj s tou škvrnou, ale vidíte, že ho nosím aktívne, pretože je tak fajnulinký, pohodlný naozaj ten materiál. Je to taká umelina, počkajte, čo to je, polyester a elastan, ale je to príjemné, ľahké, vzdušné, tým, že je to nejak obťahnuté na to telo, ako ja som s tým veľmi spokojná. A posledný overallik, ktorý tu má, ospravedlňte, došiel mi len včera, som si ho našla v schránke, objednávala som ho z AliExpress, takže je to neskutočne pokrčené, lebo nestihla som to vyžehliť a je tu tak teplo, že ja naozaj nechcem vyberať žehličku, takže ukážem vám to len v takomto pokrčenom stave. A ešte som ho nemala ani na sebe, takže dúfam, že mi sadne. Ale už jeden takýto podobný mám a mal by to byť podobný, no to rovnaký strih. A je to takýto overall s takýmito trošku nariasenými rukávmi. A páčia sa mi tieto overally, pretože tieto kraťasky vyzerajú trošku ako suknička. A je to nádherný vzor, veľmi sa mi páčila táto farba, takáto, ja neviem, čo to je, petrolejová, alebo aká to je farba. Ja som v týchto farebných variantoch trošku ako chlap, hej. Ale nádherná je, nádherná farba. Veľmi sa mi to páčilo kvôli tejto farbe, tak som si to vzala.
A veľmi sa mi to páči. Dúfam, že mi to sadne. Idem to vyskúšať hneď teraz, ako to donakrúcam. Vy to už vidíte tu, ako to na mne sedí. Ja to ešte momentálne neviem, ale ako som hovorila, mám už jeden taký podobný a zbožňujem ich. Samozrejme, materiál je taká umelina, čiže keď bude vonku veľmi, veľmi teplo, tak sa v tom človek trošku potí, ale tak niečo takéto s takýmito vzormi a s takýmto strihom neviem nikde nájsť tu u nás na Slovensku, preto to objednávam z AliExpress. Takže takto. A potom tu mám ešte nejaké topánočky a týmto ukončíme tento letný haul. Tak mám tu jednu športovú obuv, aj trošičku takúto elegantnejšiu. Prvé sú takéto biele, obyčajné tenisky, no už sú trošku špinavé zo spodu, ktoré majú ale takýto zlatý detail tu a potom ešte vzadu takýto zlatý detail. To sa mi veľmi páčilo, povedala som si, že nie je to také obyčajné biele, ale je to niečím zaujímavé. A tieto som kupovala tiež na Bonprix, veľkosť 36, ja mám si ten nohu 35, ale tak botázky si viem vziať aj väčšie, pretože 35-kové botázky nenájdete a do toho si dám nejakú ponožku a nevypadne mi to z nohy a sú veľmi pekné, pohodlné, fajnučké. A druhé botičky sú balerinky, pretože mne sa moje balerinky rozpadli, takže som si bola hľadať ďalšie a tu už nastáva problém, pretože s mojou 35-kou nohou ja potrebujem balerinku 35-ku. 36-ka mne vypadne z nohy, stále skúšam 36-ky a vypadnú mi z nohy, takže 35-ku. A pochodila som CC-čko, potom, kde som bola ešte, no pochodila som veľa týchto obuví a nájsť 35-ku je katastrofa. To, keď máte niekto 35-ku nohu, tak viete. A bola som v Deichmanne a opäť nemali žiadnu 35-ku. A potom tak som sa prechádzala a hovorím, ja idem na detské oddelenie, možno tam budú mať. Vošla som tam a na detskom oddelení majú až po 36-ku. No a našla som tieto, ktoré vôbec nevyzerajú ako detské, pretože väčšinou tie detské sú také s motylikmi a s mašličkami a s takými bosťami. A mali tam aj tieto v Deichmanne, to je, čo to je značka Graceland. A obyčajné čierne takto previazané a tu po bokoch takýto zlatý lém a povedala som si, že tieto vôbec nevyzerajú ako detské topánky. Vyskúšala som ich, sedí mi to. Trošičku ma ale tlačí práva. Práva ma stále okúšať, čiže musím si tu dať nejaký niečo nalepiť. A ľava je v pohode, takže neviem, mi sa zdá, že asi pravú nohu mám trošičku väčšiu. Ale nádherné, normálne prekvapilo, že na detskom oddelení som našla niečo takéto elegantné a nie s motylikmi a blbosťami. Takže pokiaľ máte nohu 35-ku, choďte sa niekedy pozrieť aj na detské oddelenie a verte mi, že tam nájdete aj veci, ktoré vás prekvapia. Tak a topánočkami môžeme ukončiť tento letný haul. Nebolo tu toho veľmi veľa, ale myslím si, že sú tu celkom pekné a nositeľné kúsky, ktoré myslím si, že sadnú každému. Takže dúfam, že som vás inšpirovala k nejakému kúsku a ja sa na vás teším budúci týždeň. Ahojte!